OK, ľudičky, zdraví vás Jurky a dneska si zahráme Minecraft a pokračujeme v tej stávaní tej našej vily. Videl som, že sa vám táto séria páčila, tak som si povedal, že ešte dneska natočím z toho videjko a zajtra budú ďalšie 2 diely, takže ak nie 3, takže sa pripravte. Je to fakt zabava a teším sa na to. Takže ako rád by som to dal takto, že aby to bolo takto orange, že akože bude to tu, hej, a tu bude vlastne pokračovať takto, aby som, tu si to iba dám tie stĺpy a vlastne teraz tie stĺpy dám preč, hej, a bude to vyzerať fakt, že pekne. Dívajte, akože už to tam mám, už to je bez tých stĺpov, hej, a vlastne už to je vlastne dobre, takže to je úplne v pohode. Teraz spravíme to, že si vezmem skla, dám si ich tu do inventára a začnem postupne takto po 2 radách robiť tie skla. Po 2 radách, prečo nie po 3 však? Lebo keď to po 3 nie je to moc pekné a my chceme, aby to bolo pekné. A tu si začnem po 3, hej, a zase tú tretiu vyťažím a začneme zase 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2, hej, a tak ďalej. Tuto už to dáme tak, že to pôjde po jednej, že už to pôjde takto 1 a 2 rada, hej, ako keby, že aby som to mal rýchlejšie, ja spravím 1 a 2, že tak. No a tu pôjde, nepôjdu tu bloky, ale pôjde tu takýto blok, ktorý všetci poznáte. Ja som dal sklo. Ktorý všetci určite dobre poznáte, akože ono cez to sa ani nedá dostať vlastne. A je to trochu také luxusnejšie, ako keby som tam mal dávať bloky. Chápete? No. Takže vlastne tak. Už sme tu vlastne. Tak a ako keby sme sa tu dostali, tak vlastne už sme v štvrťke stávaní tej vily, takže to je dobre. Takže poďme na to, ideme ďalej. Wow. OK, takže ako no jo, kámo, akože dobré, hej, tá vila. A tunak bude vchod, to znamená, že spravíme. Toto vyťažíme na 100%. Odrátame si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, to sú 2, takže dáme 5, 4, tak, aby zostali 4. Je to dobré, 1, 2, 3, 4, je to dobré, tak, môžeme to dať takto, aby to bolo, hej. No a teraz ideme na ten vchod. Vchod nebude len taký klasický. Vchod bude taký. Bude vlastne. Takto spravíme dvere. Dáme tu takéto dvere, aby to neboli ledajaké dvere. A bude to tunak jedný, tu budú druhé, tunak ďalšie a k tomuto ďalšie. Hej. A na to pôjde rovno trapdoor. Takýto. Dobre.
Alebo to môžeme spraviť tak, že spravíme toto a tie trapdory vlastne dáme ako žalúzie. To bude najlepšie. Hej, že rôzne ako, ale budú iba tunak vpredu ako žalúzie. Aby to bolo ako keby iba vpredu, hej, že akože máš takto a máš to iba vpredu, OK. No potom ďalej, si tu zase dám takto tieto bloky, áno, tak. A toto sa vyplní sklom, vlastne. A to je najpeknejšie, toto je na tom najlepšie. Že ono to dáva tak trochu vyššie, hej, to sklo. A teraz to pôjde sklo iba tu. OK, nejak tak. A ideme sa vrhnúť na druhé patro. To znamená, že to bude normálne sklenené. Ale spravíme to tak, že normálne sa dám takto a pôjdeme normálne takto, aby sme to mali trochu rýchlejšie a zase teraz tak. Pletie sa mi to, čo je na spodku. Teraz zase takto a teraz to dám tu. Hej, a aby to takto išlo za sebou, hopa. Dobre. Teraz tu zase. Hej, a už máme druhé patro vlastne hotové. Druhé patro je hotové. Hotové s podlahou. Nejak tak. Takže podlaha je hotová v tomto patre. A hotovo. Tak, podlaha je. No a teraz. Tunak budú schody v rohu. Lebo vlastne na tejto druhej strane bude kuchyňa. Takže schody chceme takto. Takto, aby išli. Odtiaľto. No, takže vezmeme si schody. A to znamená jedný. Potom sa robí takto, že sa tu dajú takto dva. A na to dáš rovno ďalšie dva. A potom zase takisto. Tu dva. Na to ďalšie dva. Hej, a tak sa to iba opakuje. Vlastne. A potom tu ti vidia aj nejaký skladík malý alebo niečo. Tak. No, schody sú hotové. A aby sa tu nikto ešte nedostal, sa tu dáme to spraviť. Pekne takto trapdoory. Lebo sa bojím, že keď budeme robiť nejaké, že mimo baraku, takže tu príde nejaký Minecraft hráč. No, lebo toto je online server, teraz tu nikto není. Ale nie je to private. A môže sa tu dostať iba tí, čo chcú sa pripojiť. Takže, no. A na toto sa teraz rovno spraví predelenie. No, takže vojdeš tu bude predelenie. Takto dvojdverné. A potom, keď pôjdeš tu,
Tu budeš mať takto miestnosť. Potiaľ to. A normálne si ju spravíš tu. Potom zase si ju spravíš potiaľ to. Hej. Hotovo. A normálne si tunak, lebo tunak si to takto okolo tých schodov spravíš. Tak. Dobre. Toto necháme zatiaľ tak. Tak. Lebo tunak, keď chcete vedieť, tu pôjde bazén. Tak. A bazén spravíme takto. Takto spravíme obklopenie. Tu bude vstup do bazénika. Dobre. No, a tak, a ako sa to ide robiť? Takto. Jednoducho, že tu sa dajú bloky. Biely betón vlastne. A dneska som to už spravil nejak moc dlhé, takže preto to video zatiaľ všetko spravíme druhé patovo, takže